Firma Medexim, spoločnosť s ručením obmedzeným, vyvinula a vyrába prístroj na dávkovanie CO2 plynu, ktorý využíva metódu CO2 insuflácie. Je to metóda jednoduchá, pohodlná, s rýchlým účinkom, vysokou efektívnosťou, bez chirurgického zásahu. Výhodou tejto metódy je, CO2 plyn je telu vlastný, nemá žiadne nežiaduce účinky, pôsobí reflexne, má výrazné protibolestivé účinky, pôsobí uvoľňujúco a sedatívne, uvoľňuje svalové napätie a tonus, ovplyvňuje trigger points, zlepšuje cirkuláciu krvi lokálne aj celkovo, ovplyvňuje akupunktúrne body a tok energie v ich dráhach. Po vyšetrení pacienta pristupujeme k vlastnej aplikácii kysličníka uhličitého pod kožu. Pacient vyšetrení má problémy s plecom a cervikálnou chrbticou. Rozhodli sme sa aplikáciu v oblasti hyperalgickej zóny. Pacienta si pohodlne posadíme pred seba, určíme si aplikačné miesto a pristupujeme k vlastnej aplikácii. Po dezinfekcii patričného miesta nasadíme na aplikačnú sondu najtenšiu ihlu rúžovú, tzv. Inzulínku, ktorou dané miesto ošetrujeme. Každým pichom sa aplikuje malé množstvo kysličníka uhličitého pod kožu, zvyčajne to býva 15 až 20 ml na jeden pich. A tieto vpichy opakujeme v danom mieste 4 až 5 krát. Po aplikácii plynovej injekcie môžeme vidieť na koži určité začervenanie, ktoré signalizuje, kde a akým smerom sa plyn rozšíril pod kožou a vytvoril emfizém. A môžeme vidieť aj drobnú sufúziu krvnú, ktorá samozrejme pri porušení kožného krytu vzniká. Je to normálna reakcia a miernou kompresiou sa stav zmierni a stratí. Ako vidíme, aplikácia je veľmi jednoduchá, treba dodržiavať prísne podmienky sterility a asepsie a pacient zvyčajne veľmi dobre toleruje túto aplikáciu. Využitie, neurológia, vertebrogénne syndrómy, neuritídy, algodystrofické syndrómy, bolestivé stavy spojené so syndrómom zmrznutého pleca a taktiež niektoré bolestivé stavy kĺbov pri artritídach, artrózach a iných degeneratívnych stavoch. Všeobecná dermatológia, psoriáza, chronické a pooperačné rany, dekubity, alopécia. Estetická dermatológia, rejuvenizácia, keloidné jazvy, celulitída, strie, redukcia podkožného tuku, zlepšenie elasticity kože.